Dnes som na výjazde v Trebišove, pretože problémy treba nielen riešiť, ale aj zisťovať priamo na mieste, kde ich ľudia majú. Stretol som sa s pánom primátorom mesta Trebišov, kde sme rozprávali o problémoch, ktorými sú jednak zamestnanosť a nedostatok investícií v meste a v celom okrese. Vybudovanie terminálu integrovanej osobnej dopravy práve preto, aby bola mobilizácia a mobilita pracovnej sily čo najjednoduchšia. No a potom sú to problémy, ktoré sú priamo v kompetencii vyššieho územného celku. Cesty druhej a tretej triedy, najmä spájajúce mnohé obce medzi sebou aj s okresným mestom a samozrejme aj stredné školstvo a to prispôsobovanie sa študijných odborov potrebám zamestnávateľov, či už súčasných alebo potenciálnych, ktorí tu vedia priniesť nové pracovné miesta. Je dôležité vytvárať pracovné miesta priamo v regiónoch, aby sa rodiny nemuseli rozdeľovať, aby mohli žiť tam, kde chcú, pretože práve tu je náš domov. Ako primátor mesta kvitujem, že vyzáujem o problémy tohto mesta a regiónu zo strany kandidáta na predsedu Košického samosprávneho kraja. Verím, že v prípade zvolenia bude tu dostatočný priestor a zázemie na to, aby sa tieto problémy začali riešiť, prípadne aby sa všetky projekty, ktoré sú v pláne pre toto mesto a pre tento región, dokázali úspešne zrealizovať.